Vedeli ste, že Leonardo da Vinci písal všetky svoje najhlbšie myšlienky po spätku? 13 000 strán zrkadlového písma, ktoré sa dalo čítať len cez odraz. Neboli to len umelecké náčrty. Boli to revolučné filozofické pozorovania. Leonardo mal jednoduchý princíp učenia. Nikdy neverte knihám ani učiteľom. Dotknite sa všetkého. Otestujte všetko. Pozorujte sami. Keď študoval tok vody, hodiny trávil pri riekach. Keď skúmal let vtákov, sledoval každé mávnutie krídel. Pri anatómii pitvil tela vlastnými rukami. Jeho zrkadlové písmo nebolo len čudáctvom. Bolo to symbol jeho filozofie. Svet treba vidieť z rôznych uhlov. Pravda sa skrýva za povrchom. Naše moderné školstvo nás učí memorovať fakty. Leonardo nás učí niečo iné. Skutočná múdrosť prichádza cez priame skúsenosti, cez vlastné chyby, cez nekonečnú zvedavosť. Možno je čas prestať len čítať o živote a začať ho skutočne žiť, ako by to urobil Leonardo.